Dnes varíme zapečenú tortilu s pikantnými vajíčkami a fazuľou. Na rozohriatej pánvici s repkovým olejom jemne opečieme sherry paradajky, cibuľu a trocha vňate z jarnej cibulky. Pridáme 4 polievkové lyžice červenej fazule, jedno nakrájené čili a pečieme 3 až 4 minúty. Do misky si rozbijeme 4 celé vajíčka, pridáme mlieko, nastrúhaný syr a všetko spolu premiešame. Druhú panvicu si vystelieme tortilami a pridáme na ne jemne opečenú zmes z pánvice, ktorú zalejeme vajíčkami a dochutíme petržlenom a jarnou cibulkou. Pánvicu vložíme do rúry a necháme zapiecť na 190 stupňov. Tortilu dopekáme na miernom ohni, zakrytú druhou pánvicou. Jarnú cibulku s lískami rozmarínu si opečieme na repkovom oleji a pridáme na tortilu. Dochutíme morskou solou, čiernym korením a opäť prikryjeme pánvicou. Všetko dopekáme 4 až 5 minút. Servírujeme. Zapekané tortily polejeme olivovým olejom a podávame s kúskami chrumkavej nakrájenej bagety.